oravskej zjazdovke zmizol 9-ročný chlapec. Hľadali ho policajti, hasiči, horskí záchranári, psovodi aj drony. Dieťa našli ležať v snehu vo vážnom stave. V okolí obce Kunerac sa uskutoční vojenský výcvik. Počas 2 týždňov môžete vidieť políciu, ozbrojených vojakov aj vrtuľník. Zaznejú tiež výstražné signály. Do vodomernej šachty pri kostole v Rudinke spadlo malé dieťa. Na pomoc mu okamžite pribehli návštevníci omše. Len 3-ročný chlapček vyviazol s poranenou hlavou. Viac aktuálnych správ z diania v Žilinskom kraji nájdeš na žilinak.sk.